chalani mi hovoria, že tamtí ešte ukázali prstom, kúsok od nás stáli, že tamtí prišli a ponúkali nám hlasy, tak sme ich akože poslali do keľu. Hovorím, a dosť, to není pravda. Takto si spomína Jana Cigániková, jedna z organizátoriek predvolebnej eurokampane, na deň, keď jej rómsky vajda Štefan Fatona a jeho nevesta prišli vo veľkom mederi ponúknuť hlasy. Samozrejme nie zadarmo. Za 20 000 eur ponúkali 4, neskôr 5 000 hlasov pre ich kandidátov. Zobrala som iPhone, zapla nahrávanie, išla za nimi, že čaute, ja som Jana, ja kúpim tie hlasy. Pozerali na mňa, ja, že jasné, určite môžete mi veriť, že oni sa boja, ale ja kúpim. A vlastne celý ten rozhovor som nahrala. Krátko na to ho odovzdala policajtom. Rozbehol sa kolotoč. Časť z peňazí za hlasy už odovzdávala ako policajná agentka. Nič netušiacich Rómov pri preberaní úplatku zadržali. Dvojici neostávalo iné, len sa priznať. Špecializovaný trestný súd im už vymeral tresty. Spokojní s nimi neboli. Dnes sa preto ocitli pred súdom najvyšším. Neviem po slovensky, čo vám mám povedať. Neviem nič. Prečo ste to urobili? No prečo? Počuli ste? Ne? Počuli ste vnútri, že čo sa stalo? Tak mi povedzte, čo sa stalo. Nič. Neviem po slovensky. Ale viete po slovensky. Zatiaľ, čo obžalovaní vchádzali do pojednávacej miestnosti s nádejou, že ich tresty budú miernejšie, stal sa presný opak. Rómsky vajda obišiel s nepodmienečným trestom 8 mesiacov, jeho nevesta so 4-mesačným. Sudkyňa prihliadala na to, že obaja sú recidivistami. Vajda je už 14-krát odsúdený, jeho nevesta dnes po 5. raz. Rozsudok obvolacieho súdu považujú za prísny, napriek tomu my to plnej miere rešpektujeme. Uložený nepodmienečný trest je adekvátny vzhľadom na kriminálnu minulosť oboch obžalovaných. Po vynesení rozsudku odsúdený do reči vôbec nebolo a zo súdu bez slova odišli. Odsúdený príbuzný tak najbližšie mesiace strávia za mrežami druhej nápravno-výchovnej skupiny. Ocenila by som, pokiaľ by sa toto stávalo aj vo vyšších vrstvách našej spoločnosti. Samuel Migál, televízia JOJ.